Čaute ľudia, ja som Ahoj Bueno a vedľa mňa tu je Adam a dneska si ideme vyzdvihnúť jeden z najmenších a zároveň aj starší ako my dvaja z roku 2011. Vlastne odvodujte si, že aký sme starí. A teraz ideme zo školy a ideme si ho vyzdvihnúť. Samozrejme iPhone 4S. To vôbec nie je to platená spolupráca, je to všetko z nich vreckových. A tento mobil beží na iOS 6, takže sa tam bude dať stiahnuť málo čo. A jednou z tých vecí je aj Geodash, ktorý tam ešte ani X-Step nebude mať, takže to bude celkom zábava. Takže teraz sme na zastávke. Je tu trajbol za chvíľu. Došli sme sem z Tamade, tam ďaleka. Vy to uvidíte v timelapse. Pre nás to bolo, že 5 minút. Nasadíme do autobusu a tam nebudeme kamerovať, lebo sa tam asi nebudeme mať priestor kamerovať. Aký z toho máš zatiaľ pocit? To si okej. Tak ja sa najviac teším na to. Čo si myslíš, bude tam tehla? Za 19 € iPhone. Podľa mňa nie. Práve tam bude taký papierik. Spovedám, že dement. Kebyže tak ja som to objednával cez normálneho autorizovaného shopu Allegro, takže keby sa také Nie je to platená spolupráca. Tak určite by som, a už nám ide autobus, ale určite by som to reklamoval a vrátili by mi peniažky. A few moments later. Takže teraz ľudia vystupujeme. Konečne sme po veľmi dlhej ceste došli konečne autobusom sem. Išli sme týmto autobusom krásnym. Keď sa vyznáte do autobusov a do ulic, tak asi viete, že v akom meste sme. Môžete napísať do komentárov, či ste stať aj vy. Už sa blížime ku Alzaboxu. Radosť MP3. A to ten Alzak taký, že Alza.sk. A teraz je niečo, a to vyzerá hrozne. A tam už je náš Alzaboxík. Bruno. Počkaj, máme kodík. Máš kodík? Teraz už nepotrebuješ mobil, ale stačí ti kodík, vieš čo? Vieš to? Aha. Blížime k tomuto Alzaboxu. Adam, hej, čo robíš? To je proste čistá radosť z nového. Ale Adama kombe nič nezastaví. Je to neplatená spolupráca s Alza. To si deláš, Počkať. Ideme oficiálne, to je iPhone, takže teraz tu oficiálne je prvýkrát otvoriť jeden z najmenších mobilov a zároveň najlacnejších. Kúpili sme ho iba za 19 €. Všetko to bolo neplatená spolupráca. Prečo sa neplatí spolupráca? No, tak. A opäť. Najprv ho hoďme o zem. Bublinky, jupi! Bublinky. Keď ste toto tiež robili jak deti, tak napíšte do komentáru. Nie, on to fakt vie! No wait! On to fakt vie! On tu je! What the fuck? iPhoneík, kámo! A je jaký studený. Počkaj, daj ho oproti tvojemu terajšiemu. Je takýto veľký, kámo. Takýto veľký. Ešte aj stojanček tu ku tomu máme, nice. Z 19, ale fakt to stalo 19 €. Áno, To neverím. áno, fakt. Takže to môžem potom ukázať. Ale není nabitý, že? Podľa mňa neviem. Toto zgrabneme do jednej kopy. Toto si Ideme s ním testovať. Nie. Ešte počkaj. Ideme to... Adam, keď nevidí. Ideme ho skúsiť zapnúť. Tak. 3, 2, 1. A na mobile nič nevidno, čo by sa tam dialo. A deje sa tam niečo?
On to je nenabitý. Tak nič, Tak to bolo hej. všetko. Došli sme k našu cieľu, dúfam, že to nie je tehla. Nejaká skrytá. Ale tak keď sa to nedá zapnúť, keď to nespustíš, tak to je dosť blbé. A to bolo všetko. Asi natočíme video, keď sa ho Adamovi podarí spustiť. Adam ide si vyzdvihnúť nový mobil a zrazí ho auto. Nie je až taký nový. Veľmi. Oj, Pepo. Toto ja. Tipo se no entender. Fajná zmrzlina. Nový Alzak, teraz je nový Alzak. Teraz je nový Alzak ináč.